Kázanie z 1. listu Korinským, 12. kapitola, 12. a ďalšie verše. Lebo ako telo je jedno a má mnoho údov, ale všetky údy tvoria jedno telo, aj keď je ich mnoho, tak aj Kristus. Veď aj my všetci v jednom duchu sme boli pokrstení v jedno telo. Sestri a bratia, v Pánovi Ježišovi Kristovi, milí priatelia, odpusťte hneď v úvode zo pár otázok. S akou náladou ste sem do chrámu Božieho prišli? Čo očakávate dnešný deň? Očakávate vôbec niečo od tohto dňa, ktorý nám tiež dal Pán? Ja som sem prišla s veľkou radosťou. Pripravovala som sa s radosťou, že sa vám budem môcť konečne všetkým prihovoriť. A tiež som sem prišla s nádejou, že tu budeme tvoriť krásne spoločenstvo. Neviem, či sa tak deje do tejto chvíle, ale ak sú tu ešte medzi nami nejaké trhliny, medzery, verím, že tie budú doplnené po dnešnej zvesti Božieho slova, ktoré je aj dnes pripravené pre nás všetkých. Poučeniu, napomenutiu, povzbudeniu, usmerneniu nášho života, našich myšlienok a hlavne k spojeniu sa v jedno spoločenstvo, ktorému ide o jednu vec. O budovanie Božieho kráľovstva medzi nami. Chcete to skúsiť? Chcete skúsiť už dnes, hneď teraz budovať Božie kráľovstvo medzi nami, teda budovať jedno spoločenstvo? Možno si poviete, keď sa pozriem okolo seba a vidím tam muža, tam ženu, starčeka, starenku, nejaké dieťa. Navyše viem, že tamten má iný názor ako onaký, hentá má takú náladu, tamten zas taký. Škoda reči. O rôznych schopnostiach, hodnostiach, záľubách ani nehovoriac. Tak to skúsme. Nájde sa tu aspoň dvojica, čo by mala rovnaké zmýšľanie, rovnaké schopnosti, rovnakú hodnosť, záujmy? Ak by sme mali len takto zmýšľať, aby sme mali len takto vidieť, o žiadnej ani len nádej na lepšie, nie je to krásne spoločenstvo, tu nemôže byť ani reči. Tak sa zrejme pýtate, ako chce niekto z nás, absolútne rozdielnych ľudí, vytvoriť krásne spoločenstvo? To sa nedá. A je to vôbec správne? Nenaruší to moju osobnosť, moju identitu, keď budem spoločná s inými rozdielnymi ľuďmi? Dnešným Božím slovom vás, milé sestry a bratia, milí priatelia, chcem presvedčiť, že je to správne a možné. A dokonca úžasné. Keďže mojou úlohou, mojím poslaním je aj zvestovať evanjelium, dnes to chcem splniť viac než inokedy. Veď napokon som tu už viac ako mesiac a pol a všetkým som ešte nemala možnosť poslúžiť. Preto príjmite túto dobrú správu, ako som ju prijala aj ja. Ako dar od samého Pána Boha. Ako dar do srdca, do mysle, do života, ako pomocníka na cestu. Okrem prečítaného slova budeme ešte počuť mnoho iných citátov z Biblie, aby sme sa tak utvrdili o možnostiach dosiahnuť cieľ. Budovať kráľovstvo Božie medzi nami aj o povzbudení k tomuto dielu. V úvode sme si prečítali slovo. Prečítame si ho ešte raz. Apoštol Pavel to iným kresťanom v Ríme vysvetlil takto. Lebo ako jedno telo má mnoho údov, ale všetky údy nevykonávajú tú istú činnosť, tak aj my mnohí sme jedno telo v Kristu. Jednotlivo však sme si navzájom údmi. Keďže však máme rozličné dary podľa milosti, ktorá nám je daná, kto má proroctvo, nech ono súhlasí s vierou. Kto dar služby, nech slúži. Kto dar vyučovania, nech vyučuje. Kto dar napomínania, nech napomína. Kto dáva, nech dáva z úprimnosti. Kto je predstavený, nech je horlivý. Kto činí milosrdenstvo, nech je ochotný. Kresťanom do Filipís to zas napísal takto. Ak je nejaké napomenutie v Kristu, ak je nejaké povzbudenie lásky, ak je nejaké spoločenstvo ducha, ak je nejaký súcit a radosť, zmýšľajte rovnako. Majte rovnakú lásku. Buďte jedna duša a jedna myseľ, nič nerobte z hašterivosti a márnej ctižiadosti, ale radšej v pokore iných pokladajte za hodnejších než seba a nehľadajte každý len svoj prospech, ale aj prospech iných. Priznajte sa, sestri a bratia, v kútiku duše. Netúžite po takomto spoločenstve? Ak áno, a pevne verím, že áno, započúvajme sa do ďalších slov, ktoré majú za cieľ povzbudiť nás, aby sme nielen túžili, ale aj aby sme chceli. Rozhodli sa a šli pevne za cieľom budovať Božie kráľovstvo vždy na novo a na novo. Lebo ten náš odveký nepriateľ nezaháľa a stále pracuje na svojom diele všetko dobré pokaziť, každého
od každého oddeliť, roztrhať všetky putá. Preto musíme byť o to viac vyzbrojení Božím slovom, aby pri nás nemal šancu. A vzdal sa, ako sa vzdal pri pánovi Ježišovi, ktorý ho jednoznačne odstavil citovaním Božieho slova. Teda ďalej počúvajme a zaplníme tie medzery medzi nami správnou náplňou. List Rímskym 12, 1 až 3. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, rozumnú to službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste rozsudzovali, čo je Božia vôľa, totiž, čo je dobré, milé a dokonalé. Jakub 2.26. Lebo ako telo bez ducha je mŕtve, tak je mŕtva aj viera bez skutkov. 1. Korinským 10.31. Či teda jete alebo pijete a čokoľvek činíte, všetko čiňte na slávu Božiu. 1. Petra 4.10. Posluhujte si ako dobrí šafári rozličnej milosti Božej, každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech hovorí ako reč Božiu. Keď niekto posluhuje, nech to robí ako z moci od Boha, aby sa vo všetkom oslavoval Boh pre Ježiša Krista. On má slávu a moc na veky vekov. V prvom liste Petra 4.10 sa píše: Posluhujte si ako dobrí šafári rozličnej milosti Božej, každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech hovorí ako reč Božiu. Keď niekto posluhuje, nech to robí ako z moci od Boha, aby sa vo všetkom oslavoval Boh pre Ježiša Krista. On má slávu a moc na veky vekov. Amen. V prvom liste Petra 3.8 sa píše: Všetci buďte jednomyselní, súcitní, milosrdní bratstva, milosrdní, pokorní. Neodplácajte sa zlým za zlé, ani zlorečením za zlorečenie, ale naopak. Žehnajte, lebo na to ste boli povolaní, aby ste zdedili požehnanie. 1. Tesalonickým 5, 12 až 24. Prosím vás, bratia, vážte si tých, čo namáhavo pracujú medzi vami a sú vám predstavení v Pánu a poučujú vás. Nadovšetko ich milujte pre ich prácu. Nažívajte v pokoji medzi sebou. Napomíname vás, bratia, učte poriadku neporiadných, posmelujte malomyselných, ujímajte sa slabých, buďte zhovievaví ku všetkým. Hľadte, aby sa nikto neodplácal zlým za zle, ale vždy sa vynasnažujte činiť dobré medzi sebou a všetkým ľudom. Stále sa radujte, neprestajne sa modlite, za všetko ďakujte, lebo to je Božia vôľa pri vás v Kristu Ježiši. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohŕdajte, všetko skúmajte, dobrého sa držte, všetkého zlého sa vystríhajte a sám Boh pokoja nech vás skrz naskrz posvetí a pri príchode nášho Pána Ježiša Krista nech zachová vášho neporušeného ducha, dušu a telo bez úhony. Verný je ten, ktorý vás povoláva. On to učiní. Povedali sme, že sme tu ľudia rôznych názorov, nálad, schopností. Skúsme sa nájsť, ktorý som to ja, a porovnajme svoje činenie s odporúčením v Božom slove, či tak robíme, alebo čo môžeme robiť v tej ktorej situácii. Jakub 5, 12 a 16 nám odporúča. Trpí niekto medzi vami? Nech sa modlí. Raduje sa niekto? Nech spieva žalmy. Je niekto nemocný medzi vami? Nech si zavolá starších zboru a nech sa modlia nad ním, keď ho v mene Pánovom pomazali olejom. A modlitba z viery zachráni chorého a Pán ho pozdvihne. A ak sa dopustil hriechov, odpustí sa mu. Preto vyznávajte si navzájom svoje hriechy a navzájom sa modlite za seba, aby ste sa vyliečili. Mnoho zmôže v účinkoch modlitba spravodlivého. Jakub 3.13 nám odporúča. Je medzi vami múdry a rozumný? Nech dobrým obcovaním preukáže svoje skutky v múdrej skromnosti. Rímskym 12.3 vraví: aby si nemyslel o sebe viac ako treba, ale aby skromne zmýšľal ako Boh, komu udelil mieru viery. Jakub 3.17 nám odporúča. Múdrosť, ktorá je zhora, je predovšetkým čistá. Potom pokoja milovná, krotká, poslušná, plná milosrdenstva a dobrého ovocia. Nestranná, bez pokrytectva. A ovocie spravodlivosti rozsieva sa v pokoji tým, čo tvoria
pokoj. Rímskym 12.8 odporúča. Je tu niekto predstavený? Nech je horlivý. Je tu niekto, kto má dar napomínania? Bratia moji, ak by niekto medzi vami zblúdil od pravdy a iný ho obráti, vedzte, že kto obráti hriešnika z jeho bludnej cesty, zachráni mu dušu od smrti a zakrie množstvo hriechov. Amen. Židom 13.5.6 nám odporúča. Je tu niekto nespokojný? Buďte spokojní s tým, čo máte. Veď on sám povedal, neopustím ťa, ani ťa nezanechám, takže smele môžeme vyznávať. Pán je mojím spomocníkom. A čo my kňazi, pastorační pracovníci, ordinovaní presbyteri? Židom 5, 1 až 3 sa nám odporúča. Každý veľkňaz, ktorý je spomedzi ľudí, je ustanovený pre ľudí vo veciach Božích. Je schopný spolucítiť s nevedomými a blúdiacimi, lebo aj sám podlieha slabostiam. Preto Židom 13.17 poslúchajte si vodcov a buďte im povolní, veď oni bdejú nad vašimi dušami ako takí, ktorí budú účtovať z toho, nech to robia s radosťou a nie so vzdychaním, lebo to by vám nebolo na úžitok. Dosiaľ sme už zistili mnoho vecí. Už teda vieme odpovedať na mnoho otázok, napríklad, či aj ja patrím do spoločenstva, aké je to spoločenstvo, kto je hlavou tohto spoločenstva, čo môžem urobiť preto, aby som bol užitočný a cítil sa tam dobre, aj iní so mnou. Božie slovo je skutočne úžasné, lebo v sebe ukrýva veľké poklady múdrosti, pokojného a radosného života, a to v rôznych situáciách. No ešte nemôžeme zabudnúť na jednu najdôležitejšiu vec, aby sme toto spoločenstvo nekazili. To nám hovorí 1. Petra 3.8. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého a ústa od lstivých rečí. Nech sa odkloní od zlého a dobre činí. Hľadá pokoj a snaží sa za ním, lebo oči Pánove hľadia na spravodlivých. A čo robiť, keď sa predsa len prehrešíme? Veriť, že Boh má moc všetko zmeniť. Aj nás znova na svoj obraz. Ba viac. Filipským 2.13 až 15 píše. Však Boh je ten, ktorý pôsobí vo vás, aby ste aj chceli, aj činili na svoju dobrú vôľu. Všetko činte bez reptania a bez pochybovania, aby ste boli bezúhonní a úprimní, bezchybné dietky Božie uprostred tohto prevráteného a skazeného pokolenia, ktorom sa javíte ako jasné hviezdy vo vesmíre. Preto Rímskym 12.9.21 láska nech je bez pokrytectva.